To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska? Ešte, keby ste mohli. Práve preto som dal ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov a Mexika. To je to isté. Malé, orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, však nás tu skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa teraz namiešava do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás tu za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska? Ešte, keby ste mohli. Práve preto som dal ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov a Mexika. To je to isté. Malé, orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, však nás tu skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko a nie